Sme tuto na najvyššom súde. Je tam pracovníčka finančnej správy, čo teda to bolo aj minule. A sme tu vo veci toho pojednávania o tých bielých koňoch. A stále nám nikto nie je schopný objasniť, čo to je za register. Prečo je vedený a tak. Tak sa na to pozrieme. Zoznamy bielých koní putujú na najvyšší súd v igelitkách. Čo? Mám zmohli, ja som ani pán Imrec vybaviť nejakú normálnu tašku, keď už takéto dôležiteľné dôkazy nosíte v tej kauze bielej koní, nie? Kľúčové pre nás je to, že v krajine sa pohybujú biele kone. A čo si myslíte, môže bývalý agent Eštebe, čo pracoval na odbore sledovania, sa oboznamovať s osobnými údajmi ľudí a pracovať na metodickom oddelení tam na finančnej správe? A čo sa vlastne stalo? Jean ako prvý a jediný zverejnil zoznam bielých koní na internete. Tak, ako zostavila a dodnes vedie finančná správa. Kto by nevedel, že čo je bielý kôň, je to nejaký človek, ktorý je používaný alebo nastrčený na páchanie nejakej trestnej činnosti s tým účelom, aby bol skutočný páchateľ skrytý. Napríklad sa založí firma, ten človek nikde nefiguruje, dajú tam nejakého bezdomovca, spravia z neho konateľa a používajú ho potom na nejakú daňovú trestnú činnosť, na vyberanie dotácií, alebo na čokoľvek s tým účelom, aby skutočná identita páchateľa ostala skrytá. Tak ako sme ho my získali, tento zoznam obsahoval približne 1200 fyzických osôb a približne 3400 firiem, teda subjektov tam, kde tieto biele kone vystupovali. A následne, ako Jean tento zoznam zverejnil, tak sme aj ponúkli právnu pomoc tým, ktorí sa na týchto zoznamoch nachádzajú, pretože po nášho názoru a názoru takmer všetkých advokátov, ktorých sme oslovili, je tento zoznam vedený absolútne nelegálne a bez zákonného opodstatnenia. Pretože takýto zoznam by mal sledovať nejaký legitímny cieľ a účel. To znamená, tí, čo normálne chápu tejto veci, určite vedia, že ak taký register existuje, tak sa používa na to, aby sa, dajme tomu, odhaľovala nejaká daňová kriminalita, alebo sa predvídali nejaké trestné činy, aby boli evidované osoby, ktoré sú rizikové za nejakým účelom. Ale v slovenských podmienkach je ťažko predpokladať, že by tento legitímny cieľ bol aj reálny, pretože neexistujú žiadne kritériá, žiadne podmienky, žiadny zákon na to, ako sa nejaká osoba do takéhoto zoznamu dostane a ako sa takáto osoba z takéhoto zoznamu vymaže, respektíve kto má prístup k takémuto zoznamu a za akým účelom ho využíva. Pretože ak raz sa do takého zoznamu dostanete, ste kariérne skončili. Máte problém sa zamestnať. Ak ste podnikateľ, máte problém si založiť firmu. Ak s niekým podnikáte, automaticky každému robia daňové kontroly. A takýto človek už nikdy s vami podnikať nebude. Hoc reálne pôsobíte, reálne fungujete, ale zaradenie do takéhoto zoznamu bez jasných kritérií vás dokáže zničiť a absolútne zlikvidovať.
Preto sme týmto subjektom aj poskytli právnu pomoc. To znamená, že doporučím im advokáta. Vypracuje sa sťažnosť a podá sa žaloba na súd, aby ste boli z takéhoto zoznamu vyčiarknutí, alebo aby ste takýto zoznam vôbec neviedol. Došlo to až na najvyšší súd a ten po niekoľkých mesiacoch prišiel s absolútne revolučným a prevratným názorom. Odobril, že tento register je síce vedený, ale že ak sťažovateľ si svoje právo uplatnil, tak nie je zodpovedný za porušenie jeho práv alebo za spôsobené škody ten, čo zoznam zostavil, teda finančná správa, ale vydavateľ tlače, ktorý tento zoznam zverejnil, to znamená ja, portál Gene, my, ktorí sme ukázali, že takéto zoznamy prenikajú na verejnosť, sú voľne dostupné a podľa nášho názoru sa s nimi živo obchoduje, sú predmetom zneužívania a že za peniaze dokážete niekoho na takýto zoznam dostať a za peniaze alebo úplatok sa dokážete z takéhoto zoznamu aj vymazať. Najvyšší súd ani neakceptoval žiadnu právnu argumentáciu, ani žiadne doklady, ktoré preukazovali, že takýto zoznam sa stal predmetom tajného sledovania a neplní legitímnu funkciu, ktorú by mal spĺňať. Napríklad Európsky súd pre ľudské práva už v roku 2011 sa podobnou vecou zaoberal v Rusku, kde vznikol zoznam tzv. Extrémistov len na základe bežného pokynu ministra. Európsky súd jasne deklaroval, že takýto zoznam je nelegálny, nezákonný a hrubo zasahujúci do ľudských práv. Pretože, ako som uviedol, nie sú jasné podmienky, za akých sa tam dostanete a za akých sa vymažete. Kto vás tam dal, kto má prístup, kto ho spravuje. Ani ako je využívaný takýto register. Register bielých koní není zákonný z jedného hlavného dôvodu. Neexistuje zákon, právna norma, neexistuje nič, čo by upravovalo vznik takého registra a podmienky jeho vedenia. Finančná správa ho vraj vedie na základe nejakej internej smernice organizačného poriadku a teda ani nemá právo ho viesť, pretože registre o podozrivých daňových subjektoch, osobách, ktoré sú podozrivé spáchanie daňovej trestnej činnosti, môže podľa zákona paragrafu 5.333 2011 viesť iba a výlučne kriminálny úrad finančnej správy. Aj to tento zákon nespĺňa základné kvalitatívne štandardy právne normy štátu Európskej únie, pretože tam sa iba popisuje, že môže sa viesť takýto register, ale nepíše sa znova, z akých podmienok sa tam dostanete, z akých podmienok budete vymazaní, kto má prístup, kto ho spravuje. Pri vedení takého registra za podmienok legislatívy na Slovensku nie je známy ani jasný princíp tzv. Proporcionality, kde medzi použitými prostriedkami a sledovaným cieľom bol zachovaný vzťah primeranosti. Ten sťažovateľ, čo podal na najvyšší súd, tože ten podnet, sa o tom, že je v nejakom registri, dozvedel iba z médií. Nikto mu nepovedal, že bol do takéhoto registra zaradený. V tomto treba spomenúť, že Európsky súd pre ľudské práva skúmal napríklad register sexuálnych deviantov, známy pod názvom Bouchacourt z Francúzska. Kde, ak vás do takého registra zaradia, automaticky vám oznámia: vážený pán, boli ste zaradení do registra sexuálnych deviantov toho a toho dátuma, preto a preto. Budeme vás evidovať v tom registri po takú a takú dobu a pokiaľ si myslíte, že ste do neho boli zaradení nezákonným spôsobom, môžete si uplatniť právo na výmaz z toho registra tam a tam. Hej. Čiže v tomto prípade Európsky súd pre ľudské práva odobril takýto register, pretože sú jasné všetky podmienky, za akých sa tam dostanete, za akých ste
vymazaní, kde si môžete uplatniť svoje právo v prípade, že sa cítite byť zaradený neoprávnene, kto má k takým prístup údajom a z akých podmienok sa tento register vedie. U nás také niečo nie je a podľa mňa ani dlho nebude. To znamená, najvyšší súd iba sucho konštatoval, absolútne jedným mávnutím ruky, že register je legálny, pretože finančná správa je oprávnená nakladať osobnými údajmi daňových subjektov, avšak toto odôvodnenie si myslím, že je absolútne nedostatočné. A to už len preto, že najvyšší súd na jednej strane konštatuje, že sťažovateľ neuniesol základné dôkazné bremeno, že zásah smeruje voči nemu, a na druhej strane odmietol vypočuť všetkých svedokov, ktorých sťažovateľ navrhoval v konaní vypočuť. To znamená šéfa finančnej správy, riaditeľa kriminálneho úradu finančnej správy, šéfa metodického oddelenia, toho Eštebaka Kriaka, ktorého prvý odhalil Jean. Hej. Bol to hlavný agent sledovania Eštebe a on dnes spracováva všetky osobné údaje o daňových subjektoch a vytvára metodické postupy finančného riaditeľstva. Takže takýchto svedkov nebolo možné vypočuť, aby sa zistilo, čo to je za register, ako sa vedie a prečo sa vedie. Preto sme využili a podali po rozhodnutí najvyššieho súdu podnet na ústavný súd, aby preskúmal postup, pretože sa nazdávame, že najvyšší súd absolútne zlyhal v ochrane základných práv sťažovateľa v súvislosti s vedením v zozname označeným ako biele kone. Ale aby nebolo dosť, ako náhle bolo rozhodnuté, bolo podané trestné oznámenie na mňa, na Jean, že sme takýto zoznam zverejnili. A vecou sa už zaoberá znova polícia. Volala mi pani Kušnírová, aby som prišiel vypovedať, zatiaľ bola vypovedať naša kolegyňa Lenka Dell, ktorá sa jasne vyjadrila. Lebo znova chcú vedieť, kto nám tieto údaje poskytol, a ja vám hovorím, pani policajti, odo mňa, aj keby ste ma na škripsi ťahali, nikdy sa nedozviete, kto mne údaje poskytol, a takúto ochranu garantujem každému, kto nám kedykoľvek akékoľvek údaje poskytne, lebo Európsky súd pre ľudské práva je veľmi striktný k ochrane novinárov a k ochrane novinárskych zdrojov. A môžete ma stíhať, môžete ma zavrieť. A ideme ďalej. Pretože nie len údaje o daňových subjektoch sú voľne dostupné na čiernom trhu, ale ukazuje sa, že vedenie finančnej správy, ktoré sa to dostalo po vstupe Smer SD k moci v roku 2012, sa využívajú na likvidovanie politických činných osôb, na ničenie konkurencie a likvidáciu nepohodlných subjektov. A raz všetci, čo ste toho účastní, raz sa budete zodpovedať za svoje skutky a ja sa len teším, že budem môcť byť pri tom. Tu si vypočujte rozhovor policajtky Kušnírovej, kde sa ešte možno niečo dozviete, a naďalej sledujeme kauzu biele kone a čakáme, aký nález vydá ústavný súd v tejto veci. A sme pripravení naďalej brániť sa aj potom na Európskom súde a uvidíme, ako to dopadne. Majte sa. Kušnírová. Dobrý, tu je Daňo. Dobrý deň. Jean. A čo by si chcela rada vedieť? Som dostal taký mail od vás o tých bielých koňoch. No, ja by som vás potrebovala dotočiť, len nie som si istá. Pozerala som na tom internete, tam sa píšela, že teraz žijete vo Francúzsku. Keby Kaliňák nemiňal milióny eur na hlúposti a venoval by sa normálnym veciam, tak by ste ma mohli zavolať ktoromkoľvek v momente, lebo ja som vždy prístupný 20 rokov, nezmenené telefónne číslo a v kuse v kontakte s políciou, dobre? No, nemáte tam jeden centrálny systém, kde by ste evidovali osoby a napíšete daňu a vám tam vyskočia čísla, koho máte kde volať, hej? No ja som si dala to vaše občianske združenie. No? Gín, neviem, no. Ako to čítate. No. No,
Takže dalo mi to tam nejaký mail a potom mi to tam vyhodilo taký otázok váš s tým, jak sa volá, Krausom, čo tam bolo písané. No. Tak sadnite do auta a príďte do Bratislavy. Píše tu nejaký pán Sochor. No. To som tam vám písala. No. Že podáva trestné oznámenie za ohováranie, že ste zverejnili nejaké údaje nepravdivé onen na svojej internetovej stránke, že je bielý kvôň za nejaké subjekty. Že čo nie je pravda. No takže príde takto, dáme www.gnn.press, enter, tu dáme biele kone, enter a napíšeme Jozef Sochor, to je ten, čo podal to trestné oznámenie. A hneď nám tu vyjde Jozef Sochor a vidíme, že je Jozef Sochor z Lohovca. A finančná správa ho eviduje ako bieleho koňa pre firmy 3HGS Group. Tu si to hneď môžeme pozrieť na obchodnom registri. A pre firmu Soba Lasers. Zase si môžeme pozrieť hneď na obchodnom registri. Takže tieto v týchto firmách. Čo nie je pravda? No si kúpte vydanie Trendu spred 2 týždňov a tam si to dočítate, že čo je pravda a čo nie je pravda. Ja by som vás potrebovala dopočuť na takú zápisnú. No, sadnite do auta a príďte do Bratislavy, nie? Prosím? Sadnite do auta a príďte do Bratislavy. No, bohužiaľ. To mi asi nikto tu nechváli. No, vidíte. Tak som prišiel do Bratislavy, ale keď mi dáte nejakú adresu vašu v Bratislavy, môžem si poslať tam do žiadania, môžete byť pri toto tam. Dobre. Viete, ako... Nech si pán Sochor vyťažuje, koho chce, hej. Vneste obvinenie, komu chcete. Najprv tu som poslal advokátovi, ak sa vyjadri advokát, potom ja vám napíšem, že kde bude no, ten výsluh. No, počúvate tu, pán Taňo, ja sa k vám správam slušne. Však ja som úspev na tvári tuto, ja som taký rád, že, ja, za, že... Lebo viete, čo bude špičková vec? My vám navrhneme, lebo doteraz, to je možno poslať prvé trestné oznámenie po dvoch rokoch, čo sme, po roku, čo sme to zverejnili. A je to špičkové, že to vôbec prišlo, lebo však v tom už koná najvyšší súd v tejto kauze. Finančná správa priznala, že tento register bielých koní existuje. My sme boli prví, čo ten register zverejnili, hej? Pretože sa to ocitlo na verejnosti. Ale ja som rád, že sa to začne vyšetrovať, lebo nájdeme, konečne nájdeme osobu, ktorá bola zodpovedná, že tie registre unikli na verejnosť. A ja normálne som rád, že polícia sa o to zaujíma a že začneme hľadať a možno vypatráme tú osobu, či už to nájdeme ho výsluchmi a tak ďalej, však my máme všetky indície, my vieme presne, kde, kto, čo, ako. A mali by ste vypočuť ešte, ja vám doporučujem vypočuť potom osoby z finančnej správy. Hm? Z kriminálneho úradu finančnej správy, ktoré už aj odišli, už nie, ani sú chránení, hej? Bol tam riaditeľ kriminálneho úradu. Potom tu je súčasný pre Bratislavu Šrener, vyštudoval sociálnu prácu 2 roky, rozumiete? Veľmi šikovný chlapec, s ním sa dobre porozprávate, čo vedel o týchto registroch. A ďalší eštebák zo sledovačky sa volá Miroslav Kriak, agent zo sledovačky 12. zbor EŠTB, bol hlavným metodikom finančnej správy, rozumiete, hej? Tak aj toho bude treba vypočuť. A hlavne bude treba vypočuť Františka Imrece, lebo ten povedal, že či označenie biely kôň alebo čierna vrana, že to je úplne jedno, že to není hanlivé označenie, tak keď to není hanlivé pre prezidenta finančnej správy, tak prečo je to hanlivé pre pána Sochora, rozumiete? Neviem, ja pána Sochora ešte vypočítať nemám. No, na najvyššom súde je niekoľko súdnych sporov o výmaz z týchto registrov, hej? Lebo ten register reálne existuje na finančnej správe, čiže budeme s vami plnú súčasnosť poskytneme a budeme patrať po tom, že kto tento nelegálny register zostavil. Hej? No dobre, tak jak sa to zhodneme? Odpoviem na mail dnes alebo zajtra, odpoviem na mail a to číslo vidíte 0903-6380112. Neskrývam sa, vystupujem, som aktívny. Dobre, však ďakujem. Aj keď dokážete, že som ohováral, lebo
Trestný čin ohovárania je dneska supermoderný čin. 23. apríla 2015 mám prvé pojednávanie s Počiatkom, kde som obžalovaný za ohováranie pána ministra Počiatka z toho titulu, že som ho vyzval na drogový test. Prišla Národná kriminálna agentúra, Rugapol to vyšetrovali. Samozrejme, my máme nárok na ochranu novinárskych zdrojov. Hej. Pritom nemôže byť trestným činom prečin ohovárania, ako z toho titulu, že sme ho vyzvali na drogový test, nikdy sme netvrdili, že drogy bral. Ale prišiel pán Gašpar s špičkovou teóriou a osobným príkazom, lebo Počiatek bol len v kancelárii, dal z prečinu, urobil, že ho bude vyšetrovať prečin, čo riadni policajti, skrátenci to riešia, tak dal to robiť ako Národnej kriminálnej agentúre. Takže ja, čo sa týka prečinu ohovárania, som špičkovo skúsený. A ďaká vám, sa vzdelávam ďalej. Oznámila si skutočnosť, že takéto... Ja viem, ale však ja vám nemám nič za zle, viete, ako ja len, že, viete, ako ja každý deň minimálne raz už pomaly tu mám hovor s políciou, rozumiete, hej? Čítam to, či toto, všetko postupne zastavované. To, čo ja dávam trestné oznámenie, to odstupujú minule dokonca na predúradom vlády, kde som mal mať vstup. Ma zobrali 10 hodín, ma nezákonne držali vo väzbe, potom prokurátor im to všetko zrušil, hej? Že sa to nemôže ako... Lebo som roztrhol vrecku, jak som padal na zem, nejakému ochránkárovi. Chceli dať trestný čin na mňa, ja som nakoniec dal trestné oznámenie na nich, ale čo sa stalo? Moje kamery, že sa vraj nedali použiť, že nedá sa môj osobný záznam, ktorý som vyhotovil, použiť, a že kamery na úrade vlády sú, prišiel, udrel blesk a že sa vymazali a není možné dokázať, že čo sa tam vlastne stalo. Hej? A ja som všetko zverejnil, čo sa stalo. Ale všetko, čo ja dám trestné oznámenie, tak všetko postupne ututlávajú, a kto dá trestné oznámenie na mňa, tak tomu sa všetci venujú, rozumiete? Hej? Ale ja klidne poskytnem súčinnosť. Áno, ale dneska sa rieši jeden z 10 trestných činov, aj to iba také, čo sa dajú ľahko vyriešiť, viete, ako vy. Je toľko toho tu, že to nesiate robiť, viete, ako však ja to. Ale dobre, napíšem mail, aby som vám nezdržiaval, ja len to celý deň, som tu tichu, pracujem tu, viete, tak som sa aspoň s vami vyrozprával trochu. Dobre. No, takže uvidíme ešte, ak dopadne ten proces s pánom Počiatkom, tu bude mediálny spor roka. To bude úplne bomba. No dobre, OK, tak dnes, zajtra prípadne pošlem mail, hej, keby neprišlo, mi volajte, alebo napíšte, tam adresu máte správnu. Dovi. Dovidenia. Deň Branislav Kuši. Nemôžete natáčať. Donesť deň Branislava Kušiča. Tak si zavolajte, že nemáte číslo.